Ahoj, koľko máš percent na telefóne? Mám 100%. Jak máš, si teraz nabíjal? Si členom Lufoxu? Áno. Fú, dneska si miniem celý budget. Za 100 euro, keď si členom, tak z 200 euro ti pôjdem do hociakého obchodu niečo kúpiť, dobre? Toto tu ešte nebolo. Budget je veľký, kam pôjdeme? Monitor. Dobre, tak poďme. Potom som ešte chcel aj nejakú pamäť do počítača. Pamäť do počítača, OK. Toto vyzerá byť ako dobrý monitor. Čo? Skús. Čo by sa na ňom hral? Mimo budget. Dobre, no. Tak to nič. Takýto podobný, taký. Zahnutý monitor? No a tie budú drahé. Tie budú... Nie? Predtým ako si kúpim monitor. Na akú hru? Nehovor to, čo si myslím, že povieš. Nie, Minecraft. Dobre. Počkaj, ty tiež není povie, čo? Tento. Ten sa ti ľúbi? No. A tento? A není zahnutý, no? A na čo ti je zahnutý, veď to je Ja také... neviem. Tak tento? Môžeme, áno. Dobre, ideme niekoho zavolať. Alebo zavoláš ty? Môžeš ty. Dobre, bol som to vybaviť, monitor je už na kase, ja som si zobral Bueno a ešte jedna vec, čo si chcel. Pamäť do počítača. Pamäť do počítača. Dobre, poď. Ja neviem, ako to vyzerá, lebo ja nehrám na počítači vôbec nič. Ani ja neviem, ako to práve vyzerá. Takže to by mohlo byť niekde... Počkaj. Pôjdeme sa spýtať, ale teraz sa pôjdeš spýtať ty. OK? Dobre, tak poď. Už na elektrodome nás už akože pekne poznajú. Monitor je tvoj, takže ten máš tu. SD kartu máš. Áno. Dobre, že nehráš Fortnite, takže prestaňte hrať Prestaňte hrať Fortnite. A som rád, že si členom Lufoxu, snad sa to oplatí. Ďakujem. A ak chcete, aby som nakúpil aj vám, napíšte mi na môj Instagram, uvedem mi dole v popise a pôjdeme.